Čau, čau, zdravím vás, Jelíga, vítajte pri našej druhej časti na hru Shuken Island. Neviem tak nejako Shuken. A jak ste si mohli všimnúť, máme okná, a my sa môžeme pustiť do... Čo? Epic win, okná. A my sa ideme pustiť do prehľadávania tejto jaskyne, takže Filo, odkop to. Ty kokos! Silverfish, pomoc! Je mŕtva. To čo bolo, hej? Kámo, ja nemám HPčka. Ja tých creeperov zabijem, hej. Kámo, ja nemám HP. Nemáš drevo nejaké? Nemám, ja nemám ani HP. A tu sú nejaké kúkot pornčan. Drevo musím naťažiť, hej, čo ti mele? Kámo, to čo bolo? Ja som zobral drevo z toho dromu, čo vybuchlo. Aj tak, čo správ. Ty vole, už len úplne, že no, tak ideme na a pam, creeper. No, nevadí, môžeme ísť, ideme? Ja som sa díval na jedno video. No. A ináč, no. Pod za mnou a ja ti niečo ukážem, ja som tam videl, že oni boli pri takej lokácii farmy. Pane Bože! Bán. Okej. Ty to vidíš, Banet? Aj. Dobre, No. pod za mnou. No. Kurva, nikto nebude nás tam napájať. Počkaj, creeper. Nie, poďme do tej jaskyne, potom na konci No, videa mi počkaj, to ale ukážeš. chcem ukázať. Dobre, to nevadí. No. Takže videl som video a boli tu tieto tri skaly a v tejto prvej, áno, je to tu, je tu drevo. Tam je čestka. Česta. Čo je tam? Kúkaj. Na, tu máš, hádžem ti. Dík. Poď a ideme to zastávať. Počkaj, no ja mám ešte gate navyše. Daj. Dík. Tak ideme na tej jaskyne. Poďme do tej jaskyne. Dropper, kámo, Čo je v ňom? šípy. Kašľať na to. Poď, ideme. Filo, odkop to a môžeme sa pustiť do Počkaj, ja mám dobrodružstva. Efficiency 1, to je dobré. No. Úplne, nejako na začiatočnícky krumpáč má, je to dobré, no. Kurňa. Inak, prečo sa nám tu napájajú hráči, ktorých vôbec nepoznáme? Verejná IP. Aj. OK. No si tu? Jo, zlato, idem naň. Dobre, tak Počkaj, poď. tu je ten čarodenník! Idem na ňo. Ja mám slowness. Teraz. Kurňa, teraz tu zás do mňa Počkaj, nehodil. zabil som ho. Kámo, do mňa hodil poison. Poď, rýchlo. Kašleme na veci, potom ich pozbierame, poďme to preskúmavať. Zombík. Jako ja umrem. Kedy? OK, neumrem. Len potrebujem jesť. Na. Rotom flash. Prečo mi nechceš dať náhodou tie opečené masa? Ty si zomrel? Nie, ale niekto do mňa chillil. Počkaj, tu je láva. Ja mám slowness ešte. Počkaj, nič nevidím. Ja horím. Čakaj, ty debil a vbehal si do toho. Musíš úplne opatrne. Kámo, ak umreš, tak poď až preč od hlavy. Ne, už nehorím. Tuto asi nebude nic, ja som si nás Kámo, ja ozobral. som vykopal jeden redstone. Počkaj, je tu niečo? Je tu jaskyňa. Počkaj. Aha, ktorá sa zatáča. Aha, ktorá nič není. No, tak ideme naspäť. Ja som šel nájsť. Tak. Dámy a pani, od minulého diela sa nič nezmenilo, pretože práve Miska. teraz sme dotočili prvý diel. A teraz aj, presne tak. Tuto nič nebude, tak poďme sem. Vieš čo tu je? Černovom brnku! To mi nehaj, to chcem ja. Tak ber. Aha, vieš čo mi akurát sa z toho černového padlo? Hovno. Kámo, poď! Poď sem! Máš portál? Nie. Našiel som ďalší prechod do jaskyňa. Do jaskyne. Kokos! Čo tu budeš na koty vyskakuješ paráda. tu? Počkaj, ja si Poď, je vykopem. tu láva. Ja si vykopem ten redstone. Naši tu je redstone, čo Aj, chceš aj. robiť? Pistonové dvere? Čo je to? Jo, ja horím. Bacha! Som vo vode, jedno srdiečko mi zostalo. Kámo,
Kámo, nemáš torche? Mám. Kámo, ja mám jedno uhlie. Počkaj, ja som sa chcel kúknúť, tu som niečo kopal. Čarodejník, Vička! Ježiši! Kurňa, počkaj, nemám meč. What the fuck? Ja som si teba ťa... zabil. Sorry, mám tu dia No, nejaké. to- Kámo, ja tu mám dia. Však to som mal ja. Ty si tu? Áno, ja som mal tie diamanty. Ale z tých ty si už tu? trofeov. Áno, Ja aj tak na tu máš veci. ja som mal krumpáč a meč. Ja som to mal enchantnuté. Však ja ti to vracam. Dobre. No ja ti že hovorím. Kurňa, ale to z toľko vecí som ako nemal. Mal. To fakt? Tu máš ten Ja som tvoj mal redstone. Ty vole! Uhlie si mal na to. Kokos! Tu je nejaký spawner blbý. Počkaj, vykopem iron. Kokos! O, ja som... Ubili sme ho. Nechceš sa dať svetlo? Tu je zase Dia! Kde? Mám ho. Nemám. A, nemáš ho, musíš ho mať. A voda! Silverfish, pomoc! Kde je? Kurňa, mám ho! Ježiši, 3! Kámo, pomoc! Ježiši, armáda! To čo je? Ono sa to tu... to začalo spavnovať! Ja viem. Pane Bože! Kámo, ja si umrem, mňa zabíja si Phil Silverfisha. Kámo, mňa teda... Chrbát. Kurňa, smradí malý. Hnusné myši. Pomoc, pol HPčka. Nie, poď, porti sa na mňa. Kde mám veci? Tu mám veci. Inak za nami je creeper. Like. Bože, kámo, to je taká to je taká trapná výprava. Kokos. Nie je trapná, ale ako trošku ma to nebaví každých 5 minút, aby ma nejaký debilný tvoj zabil. Jediný ty umieraš. Creeper! No však to som teraz povedal. Sorry. Ja umrem. Počkaj, ja toho skelika idem zabiť. On má behačko, ten skeleton, on sa na teba kúkal. Nemaj cez stenu. Kámo! Som sa prekopal tam. Zombík. Ten krpatý zombík! To len tak ľahko nezabiješ. Už je mŕtvý. Nepostím to. Jo, diamanty! Mám ho. Ja tu máš aký hodín, ty budeš varovať dia. Okej. Tak, čo je tuto? 4 diamanty, tak to je dobrý úspech. Ty kokos! On je z lopatu. On ide na mňa za iron lopatu. Tu je nejaký... Aha, v brnení. Nemáš drevo? Máš drevo. Kúkaj, ani sa ma nedotkli. Ešte. Kam ja už mám plný inventár. Jo, už sa ma dotkli. Sorry, ak som ťa hitol. Dobre, je mŕtvy. Je to v pohode. Dobre, tu už to končí. Ba nie. To je len taký úplne parkour priechod. Aha. A ide to ešte nižšie. Čaká sa kúknem na akých sme súradniciach. Si panečku, však sa stratíme aj. Tu nič není, musíme ísť naspäť. Počkáš ma? Jasné. Ja, creeper, ho zabijem. Dobre, Silverfishe! Kámo, pomôž mi! Ja mám pol srdiečka, jedno. Pol srdiečka mám. Kámo, počkaj, ja sa snažím killovať. A ja mám tiež low HP. Som mŕtvý. Dobre, portni sa na mňa. Ja som mŕtvý, ale ešte som nedal respawn. Portni sa na mňa. Jo, ja som tam. No, tak teraz ty mňa portni. Rýchlo. Hildoman. Poď ma, ochráň ma. Čím krompačom? Áno. Sveci. Napríklad. Kámo, tu je Silverfishov, poďme preč. Kámo, ešte ma to zabíja. Preč. Ešte ma to tu zabíja. Tá háviť. Ja som zdrhol. Ber ti veci. Kámo, ty debil. Čo? Kámo, sa to tu spavnuje do ryti.
Moc zdrhaj. Aj so Jo, všetkými mám to. našimi vecmi. Juži. Dobre. Žiješ? Dobre. Nie, mám pol HP. Tak... Počkaj, ja ťa opnem cez stránku. Ja ťa opnem, ja som ešte nedal, ne? Aby som sa mohol portnúť. Áno, Nedávaj respawn ešte. nedal som ešte. Free Minecraft. Inak toto je dobrá stránka na tejto Minecraft serveri, počkaj. Je. Lomeno. Domen. Máš to. OK, takže čo musí dať lomeno TP a... TP, len TP. TP, Jeldomantu Filence. Ja som mŕtvy. Počkaj, mňa nejaký typek zozadu zabil. Typek zombie. No môže byť. Môže byť. A má dať aj to TO? Jako TO. Jaj, nie, dobre. No som tu, môžeš. Máš moje veci? Aj. TP Jeldomant, to by som asi neurobil Jeldomanty Filence, dobre. Kokos. Nemám žiadne veci. Poď na. Lol, Poď. nič mi Aj, dobre. Nič mi nevyhadzuj. Dobre, poďme von. Taďal to sa ide preč. Aj, Tam máš na, ber. moje veci. Však, no vidíš. Tam ma zabili inač. To bude z toho. A to sú tvoje. To je jedno. Tvoje veci. Jej, moje veci, aha, ďalšie. Táto jaskyňa asi nikam nevedie, či vedie? Neviem, ale tie portály to asi takto nenájdeme. Diamanty som našiel. To fakt, počkaj, chcem Kokos, tu ich je! Dia? Aj. 3. Ty tu aj niečo vidíš? Poďme radšej... Počkaj. Sakra. Poďme radšej preč. Taďal to sa vychádza. Si ešte pamätám. Tak, poďme preč z tejto No jaskyne. taďal, presne taďal. Vyzerala... Takže- Ty, tu sme boli? No, veď tam sú točky. Jaj, vlastne Počkaj. aj. Voda... Nie, taďal sme nešli. Tady to, Tam áno. buchol ten creeper, taďal to sme išli. Presne Zlato. taďal to. To som kopal ja, to vtedy som umrel od tých silverfishov. Silverfish. OK, Sorry, trošku sa mi niekedy zapletí jazyk, keď rýchlo hovorím. to aj mne. Dobre, tady to asi hore, čo? Tu žiadny portál asi nebude. A keď bude, tak to píšte do komentárov, že sa tam máme vrátiť. Enderman! Ježiši Kriste, ty si debil, ty si do ňo zautočil. Ja viem. Tam je. Kašľať na ňo. Kašľa na ňo a zabije ťa. Kde? Kamo, vidíš tu niečo? No? Má náser, creeper sem ide pomôcť. Kurňa, creeper! Ty si do ňa zrovna vošiel. Nevadí. Kade sa to Tak ja to vychádza? asi von nejde. Nemôžeš dať lomeno hon? Mladosť, ja to nemám permície na to. Ty vole. Je to najjednoduchšnejším spôsobom, ja to urobím teda najjednoduchším spôsobom. Budeš kopať hore. Áno. Tak potom, keď sa vykopeš, ma portni. Ja idem hľadať východ. Ja už som hore inak. Aj tak ma portni. No, sme ďaleko od nášho domu, ešte tu niekedy metre to bolo. Nevadí. Bože. OK, v našom dome. Výborne. Takže veci dám do čestky. A ber. Tak. Polievku si dám. Vyťal si čestku, výborne. Tak, ja sa vyspím, odpoj sa. Vole. OK, môžeš sa pripojiť. Ježiš, tu je taká tma. Už pekne. Tak ja si myslím, že by sme išli niekde inde. Poďme na výpravu, to sme slubovali.
No tak poďme na výpravu. Kde si? Tuto. Žrádlo potrebujeme. Ideš? Poďme. Diameč. Nevadí však. Nevadí. Poďme cez pláž. Cez pláž, tak poďme cez pláž. Tio, kámo, na to sa budeme musieť... My sme sa nepripravili. Na nejaké meso zoženieme, zombík. Zo zombíkov horí už tvrdlo. Mám 7 mes zo zombíkov, tu máš nejaké. Creeper. Poď preč. Tam si bukni vo vode. Poďme po tejto rieke hore. Tam je dropper. Aj, melóny! Tam, to som ti hovoril. Melóny, jej. Hej, nie ovca a krava. Na to musím. Ovca, poď sem, potrebujeme ten nábonu. Pacha, creeper, tvoj kamarát ide za tebou. Kde? Tam je creeper. Kde? Ježiš! Ja som ho vôbec nevidel. Kámo, tak toto bolo dobré. Ty aj no, creeper hnusný. Hej, na strome prasa. Asasín, kúkaj aj zo sliepku. Asasín prasa. Poď sem. Na mojko. Počkaj, ideme. Aha, kúkaj, zhodím ho. Jej, a ešte sliepku. Tá kráva vylieta. Pamätáš na gamerovom serveri? Aj, tú sliepku. Sme si dali sliepku ako peta na gamerovom serveri, jak ste VIPčka, tak to poznáte. A leteli sme. Letali na to sklo. Mohli by sme si ochotiť psa. Volá by sa. Magma. Slime. Magma, to je slime. Ježiš, sorry. Poď sem. Jo, mám tie slime boli. Tak to je like. A hen je dom nejaký. A tu je dropper. Dom? Mám uhlie a šipy. A hen je dom. Kde je dom? Rozgrifovaný. Clay. Čo? Tu sa tuto je toľko dá nájsť. Clay je tam. Tuto na pláži a dom je tu. Jaký dom, jak svíňa? Aha, dyne. Čestka. Čo je v nej? Nič. Počkaj, mám také tušiak, nemám. No mal som dobrý tušiak, ale nikto nič tu není. Nič tu není? Tušiak som mohol Posteľ mať, zobereme. No, posteľ zober. Oh my godness, poď sem. Vidíš to, čo ja? Čo? Poď sem a uvidíš to. Tu som. Vid? Poď sem, poď sem a divaj sa hentam. To čo je? Poďme tam. A počkaj, ešte tam je nejaká cedulka. Podľa mňa tuto sa budú ukladať tí portály. Ako ukladať? Normálne ukladať tam sa tí portály, vieš? Make an offering to Ectil, best at night. Tak ja by som to práve tuto ukončil. Takže na budúce sa vyberieme donútra toto prehľadať. Takže ak sa vám video páčilo, zanechajte like a... To malo minút toto video? Nie, prečo? Ale koľko malo minút? Ja neviem, nejakých 15. OK, to stačí. A čaute!